Tak toto riziko v podstate tu neexistuje, pretože NFTčko ako také je len nástroj, ktorý som ja zvolil pre ľudí z digitálneho sveta. Ale v skutočnosti tu je ten projekt právne postavený ako komerčný projekt, do ktorého ľudia, ktorí či už si kúpia to NFTčko alebo nejakým iným spôsobom vstúpia do projektu, tak vstupujú s nejakou časťou svojho kapitálu a stanú sa členmi družstva EcoNature, ktoré je súčasťou dvoch spoločností, ktoré zastrešujú celý tento projekt Arbol. EcoNature má na starosti financovanie tohto projektu. No a riziko z právneho hľadiska tu neexistuje, pretože vy ste právoplatne členmi, alebo ten človek, ktorý prichádza do projektu, je súčasťou projektu ako člen družstva EcoNature.